Priatelia, vítajte v dnešnom výklade kariet. Tak ja dnes výnimočne točím z iného miesta alebo z iného stola, ale teda tí, ktorí ma sledujete na Instagrame a na Facebooku, viete, aká bude téma, aké budú flaštičky, lebo to sa tam snažím vždycky akoby povedať tak popredu. Takže nech sa páči, kto chce, môže ma sledovať aj inde. Ale každopádne poviem vám, že ja som dnes robila súkromné výklady kariet a jedna moja milá klientka tam mala tému, že kto prichádza do jej života. A som jej povedala už v tom súkromnom výklade, že si tú tému trošku požičiam, že sa mi páči a že by som to skúsila urobiť na kolektívny výklad kariet. No a tu som s touto témou. Takže nech sa páči. Ja vás nechám vybrať si naozaj. Toto je môj balíček číslo 1. To je zelená fľaštička. Tuto máme vlastne tieto kartičky, to sú všetky tri sú tarotové karty, všetky budem používať pri všetkých balíčkoch. Toto ste vy, moje milé dvojky, to je ten mini baby tarot. Tuto máme takú púdrovo-fialovú fľaštičku a toto ste vy, moje milé trojky, s takou rúžovou fľaštičkou. A ja vám teda dám chvíľku času, aby ste si teda pomysleli, kam vás to najviac ťahá a budem sa na vás tešiť pri vašom výklade, pri vašom balíčku. Tak, super. Takže toto si všetko odložím, to budem používať. Jediné, čo si tu nechám, je táto zelená fľaštička, aby som teda vedela, že to ste vy, moje milé jednotky. Ja vás tu teda srdečne vítam. Verím, že sa máte dobre. Verím, že sa vám darí. Dnes máme teda stredu. Čakajú nás najväčšie kresťanské sviatky. Ale myslím si, že by som vám chcela vydať video. Možno nie úplne na veľkonočnú nedeľu, ale niekedy v sobotu cez víkend. Takže to by som veľmi rada pre vás urobila. Takže to je len tak, akože pomimo informácia, ale teda poďme na to. Ja si vždycky rada vlastne predmiešam tie karty, vždycky si veľmi rada vlastne všetko rozložím, aby som teda vedela. A ideme sa na to pozrieť. Mám pripravené kartičky s odkazmi. V prípade, ak by sa nám hodili, áno, lebo nie vždy sa nám proste budú hodiť. Dnes tu mám aj tento mini tarot. Toto je také moje cestovné balenie. To je to, čo nosím stále so sebou. Takže keď ma stretnete, môžete vedieť, že vždy mám pri sebe aspoň tieto karty. A ideme sa na to pozrieť. Takže máme tu kráľovnú minci, máme tu panovničku. To je krásna kombinácia, wow. To mi teda veľmi páči. Dve peťky už tu mám hneď v tomto vašom výklade, dobre. Mám tu kartu mesiaca. Mám tu obesenca. Mám tu páža palíc. Si dám dve karty. Wow, dvojka mečov pod dvojkou mečov. Tak to je husté. Dobre. Si to tu pekne porozkladáme. Chápeš? Panovnička pod panovničkou. Dobre, ja som sa práve teraz spontánne rozhodla, že nie len, že si povieme, kto to bude, ale veľmi rada by som pre vás povedala alebo identifikovala aj dôvod, prečo vlastne ten človek do vášho života prichádza. Takže toto už mám všetko, už to mám vlastne rozložené. Takže poďme rovno na to. Mám tu figurálnu kartu človeka, ktorý prichádza do vášho života. Rovno vám ho ukážem. Je to vlastne kartička kráľa palíc. Je to ohnivá energia muža. Pre niektorých z vás, v prípade teda, ak ste žena a pýtate sa na muža, ten muž naozaj môže mať bradu, alebo môže mať trošičku aj také mierne šediny. Chcem vám povedať takto, lebo toto je vždycky taká téma, taká dilema, že poznám ho, nepoznám ho, no tak tuto ja mám pre vás jasnú odpoveď, že je to človek, je to osoba, ktorú poznáte. V mojich výkladoch, alebo teda z mojej praxe sa mi osvedčilo, že keď ja tam mám vlastne tú peťku pohárov, to je vlastne karta určitého sklamania, vlastne je to karta určitého
ja to volám až také oplakávanie. Áno, čiže je to vlastne karta oplakávania toho, ako veci skončili. Čiže preto ja viem už povedať z tohto, že z nejakého dôvodu, nie že z nejakého, ja vám poviem aj ten dôvod, ale s tým človekom to bolo vlastne v minulosti ukončené a už teraz vlastne to medzi vami, podľa mňa tu nie je medzi vami momentálne nič. Pre niektorých z vás tu nie je ani žiadny kontakt s týmto človekom momentálne. Ja tu vidím toho človeka byť v nečinnosti, nerozhodnosti a celkovo proste tak, jak tu mám 10 palíc, tam mám 5 palíc, je to celé o tom, že on sa nevedel nejako pochlapiť, nevedel sa nejakým spôsobom rozhodnúť, pravdepodobne nevedel, čo má robiť a keď už niečo urobil, tak to bolo zlé, aj keď pre veľa z vás si myslím, že neurobil nič. Áno, proste neurobil nič a preto to dopadlo tak, ako to dopadlo. On sa tam niekde pravdepodobne tuto zamrzol, zasekol na tej dvojke mečov, peťke palíc a už skrátka nevedel sa ďalej pohnúť, ale malo to za následok váš smútok a jednoducho takú nespokojnosť s tou situáciou ako takou. Ja ho tu vidím v energiách takých veľmi seba pochybujúcich. Čiže ja si myslím, že on aj napriek tomu, že mohol budiť dojem takého až Don Juana, alebo proste človeka, ktorý si poradí so všetkým, alebo človeka, ktorý naozaj, ja neviem, má všetky odpovede, človeka, ktorý proste všetko zvládne, ale tuto pozrite sa, pod ním máme tých 5 mincí a ten mesiac, a to je vlastne karty plné pochybností, plné takého toho, že ten človek si v skutočnosti vôbec neveril. Áno, takže toto je ten problém. Áno, a vlastne toto tu mám všetko naviazané na jeho energiu, čiže tá jeho energia je plná zmetku. Áno, neviem, či by ste so mnou súhlasili, ale on mohol mať k vám také výpady, hej, lebo pozrite sa na to, tuto ho mám ako knieža mečov, čiže rúti sa, rúti a toto ste, v mojich očiach ste toto všetko vy. Táto panovnička, kráľovná minci, ale tu ste zase panovnička. A tuto mám jeho ako kráľa mečov, čiže osobu, ktorá sa rúti za vami a teda dúfa, že vás nejako dostihne. Čiže prípada mi tu to jeho správanie k vám nekonzistentné, nepravidelné. Áno, je to také, je to proste to knieža mečov poluje vždycky na tú osobu takým hurá systémom. Áno, že hurá, že proste idem za ňou, idem akoby sa jej ozvať, alebo idem za ňou, prídem za ňou, ale v zásade on tam proste operuje alebo vychádza z takých tých jeho vlastných pocitov nedostatočnosti, toho, že si v skutočnosti nedôveruje a neverí. Áno, čiže toto je veľmi dôležité povedať. Čiže osoba, ktorá sa navonok môže prezentovať spôsobom, ktorý je charizmatický, určite áno, sa tu vždycky tak nejak zasekával. Sice tu máme ženu na dvojke mečov, ale ja viem, že to je jeho energia, kedy ho to vždycky niečo, nemusíme hlbšie skúmať, čo to bolo, ale niečo ho tam vždycky zabrzdilo a vlastne dalo do takých pocitov nerozhodnosti. Áno. Takže toto je človek, ktorý vlastne najbližšie prichádza do vášho života a ja som si teda povedala, že chcem v tomto vašom výklade vám povedať aj prečo ten človek do vášho života prichádza alebo čo bude chcieť. Takže na to sa idem teraz pozrieť. No, tu máme zase vás. Áno, čiže pochopiteľne tá hlavná odpoveď je to, že ten človek bude chcieť vás, že jednoducho mu je dobre s vami, hej, proste považuje vás za ženu, za ktorú stojí o to bojovať a myslím si, že toto môže byť pokojne jedna z vied, ktorú vám aj povie, lebo on tu má toho mága a ten mág hovorí vždycky o tom, že tam takto vždycky závisí, aké sú karty okolo mága, ale mág je vždycky energia, ktorá je manipulatívna alebo z časti manipulatívna. Proste to je taký ten,
To mazanie medu okolo pusy. Áno, to si zapamätajte, že toto je s tým spojené. To je také, že ten človek vám vlastne povie to, čo chcete počuť. A s tým mágom do určitej miery proste ono takto, tí ľudia, ktorí majú tú charizmu, tak oni toho mága prirodzene vyžarujú. Hej, nemusí to byť iba zlé. Ale v zásade je to o tom, že čo bude chcieť? No bude sa chcieť rozhodne s vami pobaviť, keď to tu mám spojiť všetky tie karty, ktoré tu vidím. Myslím si, že v nejakom extrémnom prejavovaní citov bude mať zábrany, aj keď tie romantické city tam budú. Skôr si myslím, že to môže mať naozaj taký scenár, že ten človek sa vám ozve, on vás môže niekam aj zavolať, môže vás niekam pozvať s tou trojkou pohárov. To veľakrát tak býva, že ten človek proste nás niekam pozve. Môže to pôsobiť dobre, ale je to vlastne taká energia akoby takého nezáväzného stretnutia. Môže to byť aj energia rande, ale z toho, čo tu vidím pred sebou, nepredpokladám, že ten človek by vám vlastne dokázal tak nejak dávať tie svoje city najavo, lebo tam to má ešte v takej opatrnosti. Ale určite prichádza do vášho života, pretože vás chce, túži po vás a myslím si, že vás zavolá na nejaké stretnutie alebo na nejaké rande, ktoré teda by som nazvala, že môže byť najskôr také akože pomalé zbližovanie, ale možno, že už ak by k tomu stretnutiu prišlo, ku koncu stretnutia ho tam vidím viacej sa dostávať k svojim pocitom a možno ich aj vyjadrovať. Takto, ja tu mám aj moje kartičky s odkazmi, ktoré sú stále v predaji pre vás. A keďže tu máme človeka, ktorého poznáte, tak to je presne tá situácia, na ktorú boli tie kartičky vyrobené. Takže ja si preto idem vlastne vyťahnuť pár odkazov, čo by vám tento váš človek povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek. Tu máme, bojím sa to opýtať, ale prosím, povedz mi, na čom som. Dobré. Tak vidíte, to je zaujímavé. Poďme ďalej. Si jediná, kto mne skutočne zná. Ako vidíte, niektoré karty sú po slovensky, niektoré po česky. Väčšina je po slovensky, ale mám tam možno 30% textu aj po česky, lebo viem, že proste vám to odosielam a kupujete si to aj do Čiech. Takže tak, občas si myslím, že si bezo mňa šťastnejšia. Dobre. Wow, chcem ťa späť navždy. To je karta sveta. No, takže vidíte, tuto 4 odkazy nám stačia, lebo vlastne aj z toho si vieme urobiť nejaký záver. Úprimne si myslím, že ak by k tomu stretnutiu prišlo, tak toto je otázka, ktorá ho bude zaujímať najviac. Zároveň sa to bude bať, opýtať, ale to je to, čo bude v skutočnosti chcieť od vás vedieť. Tak, ďakujem krásne, ďakujem vám, že ste pozerali. Samozrejme, pripomínam, som tu pre vás na súkromné výklady kariet, takže kto má záujem, nech sa páči. Môj e-mail je naplnenývzťah@gmail.com. Bližšie informácie o výkladoch si prečítate v popisku pod týmto videom alebo na mojom webe naplnenývzťah.sk. Ďakujem krásne, majte sa, držte sa. Vidíme sa čoskoro. Tak dobrý deň, vítajte môj balíček číslo 2. Toto je výklad pre všetkých vás, ktorí ste si vybrali vlastne túto druhú flaštičku. Je to taká purpurovo-fialová flaštička, je veľmi pekná naživo. A teda ideme sa pozrieť na to, čo prichádza do vášho života. Ja som si teda dovolila túto tému trošičku požičať, lebo dnes som mala súkromné výklady kariet a jedna moja klientka sa pýtala túto otázku a prišlo mi to super. Ja som jej to aj povedala v tom jej výklade, že teda sa mi páči a že asi ju urobím dneska.
na kolektívny výklad kariet, ale samozrejme tie súkromné výklady kariet sú smerodatnejšie, takže to týmto odkazujem aj jej, aby sa riadila tým, čo sme si dneska povedali, lebo predsa len najpresnejšie sú tie súkromné, tak to je. Ale teda určite pre veľa z vás vie aj takýto kolektívny výklad priniesť tie odpovede. Takže poďme na to. Máme tu silu, máme tu tri mince, takže kto prichádza do vášho života? Štyri mince, eso mečov, páž mečov, ešte jednu kartu by som si, 10 pohárov, dobre. Už poznáte môj spôsob práce, že ja si proste potrebujem vytiahnuť tri rady kariet, čiže všetky tri. Takže ešte chvíľočku. Takže máme tu 10 palíc veľkňaz, 6 mincí, 6 mečov, eso pohárov. Toto je môj baby tarot, ktorý nosím vždy so sebou v kabelke. On je taký malinký, ale takže keď ma niekde stretnete, tak vedzte, že minimálne tieto karty mám vždy pri sebe. 4 palice, 4, 4, 2 štvorky a 4 meče. OK, dobre. Takže poďme sa na to pozrieť. Rozhodla som sa teda tam dať ešte taký dodatok k tej otázke, že vlastne prečo ten človek prichádza do vášho života. Vlastne, že čo od vás bude chcieť. Asi tak nejako by som to povedala. Tu sú milenci. Áno. Ten veľkňaz je tu druhýkrát. To je šupa, to je sila. Dobre, takto. Tuto ja by som povedala, že tá energia sa mi tu javí celkom vážne. Áno. A teraz, hlavnú otázku, alebo teda takú otázku, ktorá vás vždy veľmi zaujíma, je to, že či toho človeka poznáte. No a moja odpoveď je áno. Toto je známa energia, známa firma, ale nie. Je to proste človek, ktorého poznáte. Myslím si, že je to človek, ktorý sa nejakým spôsobom zasekol na tej vašej energii. Na karte sila máme vlastne ten symbol ležatej osmičky, nekonečná infinity. A to je to, hej? A štvorka minci skombinované vlastne znamená to, že ten človek sa na vás naozaj zasekol a že proste na tej štvorke minci vlastne tam je určitá majetníckosť a to je presne to, že on tam proste akoby s vami pri vás stále je. Pre niekoho z vás je to človek, s ktorým pracujete. Toto nebude pre všetkých, ale toto som počula od začiatku, jak som začala tie karty vyťahovať. Takže áno, pre niektorých z vás to bude človek, s ktorým pracujete, spolupracujete. Myslím si, že tento človek má za sebou veľa premyšľania. Tieto mečové karty, keď sú dobré, proste keď sú také akože napríklad ako je táto, že to prináša jasnosť toho myslenia alebo takú názorovú jasnosť, že ten človek vlastne sa mu tak ako, ja to vnímam, že sa mu tak ako, že aha, že sa mu tak ako rozsvieti, hej, že zrazu už tam nemá pochybnosti, zrazu už akoby vie, hej, čo sa deje alebo o čo ide. A tuto máme tých 10 pohárov. Takže toto je vlastne karta absolútneho náplnenia šťastia rodinného života. Vidíme presne na tej karte tri postavy. A vlastne toto je tá jeho túžba ohľadne vás. Áno? A myslím si, že tam sa mu to tak rozsvietilo, že on si myslí, že vy ste tá pravá. Myslím si, že je to človek, ktorému naháňali záväzky strach, aspoň teda v minulosti, alebo možno tak vy ste ho poznali, alebo možno mal nejaké iné záväzky, ale tu je rozhodne téma vážneho oficiálneho vzťahu manželstva, 10 palíc veľkňaz. Môže to byť človek, ktorý si prešiel ťažkým rozvodom, rozchodom, dokonca možno ešte len prechádza, alebo dokonca to môže mať pred sebou, ale proste v zásade vidím, že z tohto dôvodu mu vlastne tie záväzky, ak by mali prísť ďalšie, naháňali strach, nerobilo mu to dobre, nechcel to vlastne. Ale toto, vlastne tento váš druhý balíček je taký akoby jeden z mála, by som povedala, kde vidím, že zvíťazí to srdce nad tým rozumom. Lebo
ten váš človek sa tu jasne pohyňa k tomu esu pohárov, štvorka minci zase a štyri palice, čiže to je naozaj taký ten šťastný vzťah. A pozrite sa, čo je zaujímavé, že 4, 4, 4 a štvorka, vieme, že aj napríklad, keď ste životné číslo 4, tak ste veľmi taký stabilný, konzervatívny. A toto je vlastne to, že on by chcel žiť taký stabilný, konzervatívny život, taký možno takú tú predvídavú lásku. Ale je to človek, ktorý sa pohyňa k tej láske k vám. Čiže áno, je to človek, ktorý prichádza do vášho života. Takže áno. Teraz som sa pýtala, že vlastne prečo. Určite si chce nejaké veci vyjasniť. Chcel by vám povedať niečo, čo vás mohlo ohľadne neho a ohľadne toho vášho vzťahu v minulosti frustrovať. Lebo tuto vidím vás, čakajúcu pri okne, ale vy tam vlastne čakáte a nič sa nedieje. Áno, z jeho strany tam nie je žiadna akcia, možno žiadny záujem, hej, že možno takto ste ho čakávala, ale nič sa nestalo a on si to chce vykomunikovať. Čiže ja tu vnímam, že on prichádza do vášho života preto, aby si poprvé s vami vysvetlil veci. Čiže ak tam je niečo také, prečo ste proste z neho sklamaná, tak toto je dôvod, prečo vlastne sa vám ozve, lebo tuto vidím ten kontakt, aby vám vysvetlil veci. Teraz, tuto mám naozaj nádherné karty, lebo tu mám tých milencov a veľkňaza, čiže to je zase karta toho záväzku a toho vážneho vzťahu. A toto je ten dôvod, pre ktorý ten človek prichádza do vášho života. Čiže vidíte, čo sa má stať, stane sa. Tuto sa toho bál, toho to zaťažovalo, vyčerpávalo, nechcel to. A tuto vlastne prichádza do vášho života, pretože to chce. Lebo tu je evidentné, chce vám nejaké veci vysvetliť a vlastne ten ďalší úmysel, prečo sa vlastne vracia do vášho života, prečo prichádza do vášho života, je vlastne preto, lebo vás má rád, lebo vás ľúbi. Je tam vlastne z jeho strany tá láska. A toto je také potvrdenie, takéto stvrdenie toho vzťahu. Hej. On je tu vlastne v tých energiách priebojných, výbojných. Vlastne ten král mečov tu pôsobí veľmi dobre, lebo zase to len upevňuje to, že on má jasno, hej, že vás chce a nemá tam žiadne dilemy. Teraz, keďže je to človek, ktorého poznáte, tak by som chcela pre vás vyťahnuť pár kartičiek s odkazmi. Nevždy sa to hodí, ale hodí sa to práve na takéto prípady, kde teda sa bavíme o človeku, ktorého poznáte, prípadne na nejakých bývalých partnerov, alebo proste nemusí to byť partner. Takže toto je to, kde sa to hodí a idem sa na to pozrieť. Takže, čo by vám povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek. Takže, nechcel som, aby to takto skončilo. Takto to byť nemalo. To je, myslím, karta smrti. Dobre, to je mák. Začarovala si ma, nedokážem ťa pustiť z hlavy. Takže to je vlastne jeho odkaz pre vás, že ten človek na vás neustále myslí. Čo tu máme ďalej? Povedz, aký máš plán, či plánuješ návrat. No, myslím si, že toto naozaj môže byť predmetom vašej konverzácie, vášho rozhovoru, že on bude podľa mňa chcieť vedieť, že či má ešte u vás šancu. No. Dobre. O, som na seba strašne nahnevaný. No, tak tuto máme muža, ktorý tú sebareflexiu teda má a dokáže sa pozrieť na to, že aj on možno niekde tú chybu urobil. To nám stačí. 4 odkazy stačia. Nech sa páči, tie kartičky sú tu pre vás, aj kto by mal záujem si ich zakúpiť. Ale takto nám to stačí, lebo vlastne dokázali sme aj z tých odkazov nejakým spôsobom sa nacítiť na, ja by som povedala, náladu alebo energiu jeho a aj na to, čo by vás mohlo čakať v prípadnom rozhovore. Tak, ďakujem krásne. Môj balíček číslo 2. Ďakujem vám za dôveru. Určite sa ešte prihlásim, čakajú nás najväčšie kresťanské sviatky, veľkonočné sviatky, ale pravdepodobne v sobotu by som chcela vydať ešte jeden výklad kariet tento týždeň. Takže to sa môžete tešiť a samozrejme, kto má záujem, som tu pre vás.
na súkromné výklady kariér. Momentálne beriem po veľkej noci, ale teda vždycky je tá čakacia doba dobrá, to znamená približne 4 pracovné dni, tak to mám aj teraz. Takže nech sa páči, kto chce. Môžete si všetko ohľadne výkladov pozrieť v popisku pod týmto videom. Prajem krásny deň a držte sa. Ahojte. Tak ahojte, vítajte, môj balíček číslo 3. Toto je výklad pre vás a ideme sa pozrieť na to, kto prichádza do vášho života najbližšie. Vlastne je dôležité, aby sme mali otvorenú myseľ, pretože pre niekoho z vás to môže byť osoba, ktorú poznáte, pre niekoho z vás to bude niekto úplne iný, ale v zásade už viem, ako mi vyšli tie predchádzajúce balíčky, takže to nebudem komentovať. Proste vy ste si vybrali trojku, takže kto chce, môžete si aj iné pozrieť, ale to necháme akože tajné a ideme sa teda pozrieť na vás. Ja vás tu srdečne vítam. Ešte aj vám poviem tak v skratke, že ja som dnes ráno robila súkromné výklady kariet pre moje klientky a jedna moja klientka tam mala presne túto otázku, že kto prichádza do jej života a už som jej povedala počas toho výkladu, že tá otázka sa mi fakt pozdala a že ja ju asi teda dneska urobím na kolektívny výklad kariet. No a šup, je to tam, takže toto je aj pre vás. A samozrejme aj jej chcem povedať, že ona nech sa riadi tým, čo som jej povedala v súkromnom výklade kariet, lebo samozrejme ten súkromný výklad kariet je vždy nadradený tomu kolektívnemu, takže tým sa riadíme prioritne a vlastne niekedy sa zhodne kolektívny so súkromným, stáva sa, mám to potvrdené a niekedy je to rozdielne, čiže asi tak od prípadu k prípadu. Ale ideme na to, lebo pre väčšinu z vás kolektívne výklady fungujú, viem to na základe vašich spätných väzieb, takže nie je o čom. Ideme sa teda pozrieť na to, kto prichádza do vášho života. Máme tu kartu diabla, ale máme tu aj iné karty, len teraz som túto pomenovala, tak prosím, nebojte sa. A ešte tu mám pre vás takýto baby tarot. Je to ten taký malinký, on je oproti, hej, normálnym kartám je taký malý a je to vlastne taký kabelkový, on je hrozne super, lebo ja ho nosím stále v aute, mám ho proste stále pri sebe, takže keď ma stretnete, buďte si isté, že aspoň toto mám pri sebe. Takže to tu mám vlastne tiež, to tu mám ako na druhý rad kariet, tento baby tarot, malinký tarot. Takže poďme sa na to pozrieť, kto prichádza do vášho života. A tiež som si povedala, že chcem aj pozrieť, že prečo. Áno, tento diabol, už je to dvakrát. Na toho si musím posvietiť. Čiže určite sa chcem pozrieť aj na to, prečo tento človek prichádza do vášho života. To rozhodne. Takže tu máme mága, dobre. Poďme sa na to pozrieť. Vyložím si aj tretí rad kariet. Knieža mečov, lebo chcem vedieť aj ten dôvod príchodu toho človeka do vášho života. Výborne, takže máme tu panovníka, súd. Takto, rovno vám hovorím a myslím, že veľa z vás pravdepodobne bude súhlasiť s tým, čo som povedala, že toto je osoba, opäť, osoba známa. Hej. Ja tu mám pocit, že tohto človeka poznáte, ale hlavne si to myslím preto, že aj keby ste ho napríklad nepoznali, tuto niektorí nemusíte toho človeka poznať, ale chcem vám povedať, že a možno začnem tak trošku z hurta, ale ja nemám dojem, že tento človek by mohol mať na vás dobrý vplyv. Áno, pretože, dobre, má tu dvakrát diabla, to samo o sebe značí veľa vecí. Jedna z nich je to, že je tam veľká sexuálna príťažlivosť, je tam proste naozaj proste taký veľký chtíč a taká až posadnutosť, závislosť. Áno, čiže je to celé také, ako sa to hovorí, že takéto zahrávanie si s ohňom. Áno, vyslovene aj tuto máte ten oheň. Toto cítim. Áno, toto je osoba, ktorá do vášho života môže naozaj priniesť zahrávanie si s ohňom. Ono zaujímavé je, že ja tu mám strašne veľa rodinných kariet.
môže to značiť viac vecí. Pre tých z vás, ak to bude niekto, koho nepoznáte, je veľmi pravdepodobné, že bude nejakým spôsobom, to môže byť niekto ako rodinný priateľ, on nebude vaša rodina, ale bude tak nejako okolo tej rodiny krúžiť, pokojne to môže byť bratov, kamarát, hej, niečo také. Alebo je to jednoducho človek, ktorý je aj teraz vašim napríklad oficiálnym partnerom. Áno, lebo rodina tu v tej či onej forme zohráva rolu. Čiže rodina tu zohráva rolu. Pozrite sa, 4 palice, 10 mincí, 10 pohárov. Môže to byť váš bývalý partner, s ktorým máte neúspešný vzťah, ale niekedy ste teda boli v takej nejakej rodinnej, spoločnej situácii. Čiže niektorí ho poznáte, niektorí nie. Takto sa mi tie cesty rozdeľujú. Obidve sú platné, ale uvidíte, čo sa stane a podľa toho budete vedieť, o čo ide. No, takto vám poviem. Je to človek, ku ktorému doteraz máte romantické city. Ten človek tu doteraz je pre vás dôležitý, aj keď nemusí byť pre vás úplne vhodný. Áno, takto to poviem. Doteraz vlastne vy ste vo vzťahu k nemu ako kráľovná pohárov, hej, proste pravdepodobne vám dokázal priniesť aj v minulosti pocity šťastia, náplnenia, rozkoše, takého toho, že takej krásy, áno, takého toho veľmi, takého toho výnimočného pocitu až ľahkosti. Myslím si, že ale ten človek prichádza do vášho života s energiami ťažkostí. Teraz to myslím takto, počítajte s tým, v podstate všetky tieto 4 karty hovoria o tom, že nejakým spôsobom ten človek, keď príde do vášho života, môže na vás začať vyvíjať tlak. Áno, lebo ja tu vidím takéto hr, hej, takéto konanie, ktoré môžete vnímať, že je až nátlakové, môže vám to byť nepríjemné, že ten človek proste... Môže vám byť nepríjemné to, že ten človek je taký až neodbitný, lebo pozrite sa, knieža mečov, knieža palíc a panovník a ešte aj súd. Čiže ešte si ide s vami akoby vydiskutovávať nejaké veci z minulosti. Ale pozor na to, ja vám dám radu kariet, tomuto balíčku cítim, že mám dať aj radu kariet, lebo je to tu fakt o tom, že... Určitá neodbytnosť. Toto mohol byť pokojne karmický vzťah, lebo vidím tu ťažkosti s odpútaním sa od tohto človeka. Je tu veľká pripútanosť, to je aj na tej karte sila. Čiže vlastne to je to, no. Že to nie je pre vás možno úplne ľahké. Takto. Poviem vám, aká je rada kariet pre vás v tejto situácii. Je to naozaj o tom, aby ste sa držala nohami na zemi. Áno, tu máte strom, tu máte tú kotvu. Držte sa nohami na zemi. Nedajte sa akoby zatlačiť, natlačiť do ničoho. Proste pre vás to musí byť naozaj o tom, že nie slova, ale skutky rozhodujú. Áno, čiže... Až by bolo možno pre vás dobré byť taká trošičku nahlúchla ohľadne tých slov. Lebo tie slova tam z jeho strany prídu. To knieža mečov, to je taká tá neodbitná komunikácia, kedy on sa bude potrebovať porozprávať hneď teraz. Hej? Keď on sa bude chcieť stretnúť, ale hneď zajtra. Áno? Čiže tam akože visí to tak, akože pomaličky, hej, to knieža minci, tak akože si to zvažujte pomaličky, čo vám robí dobre, čo nie, ale vlastne tá hlavná rada tých kariet pre vás je to, aby ste sa nedali natlačiť do niečoho, v čom sa necítite dobre. Áno, takže toto vlastne, tak si ustojíte to, že urobíte iba to, čo vám bude robiť dobre a nie to, čo napríklad on chce alebo čo si práve zmyslel. Lebo ja vám poviem takto. Takto nakombinované karty, dvakrát diabol, panovník, knieža palíc, tuto máme ďalší oheň, mák, hej, to akože to je šupa. Čiže vlastne tým chcem povedať aj to, že ja vám rozumiem, ak napríklad sa stalo aj v minulosti to, že sa vám ťažko tomu človeku odolávalo, lebo toto tu je tak nakombinované, že tento súd vlastne môže hovoriť o tom, že
S týmto človekom ste mohli mať skúsenosti naozaj aj z niekoľkých minulých životov a potom samozrejme, že ten človek môžete mať veľakrát taký pocit pri ňom, že mu musíte vyhovieť alebo proste, že je to tam také zvláštne, hej, že proste, že on len príde a vy hneď ste nachystaná sa s ním stretnúť alebo tak, ale to sú také proste také tie silné energie, ktoré vlastne vás môžu do toho vcucnúť. Ale tam vám pomôže nadhľad, to je skato hviezda a to knieža minci je perfektná, lebo to je to, že vy si zoberete time out, vy si zoberete čas na rozmyslenie a čokoľvek vám bude hovoriť, čokoľvek bude po vás chcieť, vy si dáte na čas a uvidíte, ako sa cítite z toho a proste nacítite sa sama na seba. Porozmýšľate si o tom. Áno, knieža minci sa nikdy nikam neponáhla a teda pri tomto type energie vám garantujem, že tento človek určite nikam neutečie, neodíde, lebo tá pripútanosť je tam vlastne vzájomná. Áno, takže to sa nemusíte báť, že by niekam on odišiel. Tak, ďakujem krásne, môj balíček číslo 3. Ďakujem vám za vašu dôveru, za to, že ste pozerali. Aj vám ešte poviem tak v skratke, že som tu pre vás na súkromné výklady kariet. Takže kto má záujem, môžete sa mi ozvať. Najjednoduchšie je to cez môj e-mail naplnenývzťah@gmail.com a dá sa teda aj inými spôsobmi. Samozrejme cez môj web naplnenývzťah.sk alebo priamo v linku pod týmto videom viete kliknúť na objednávkový formulár na výklad kariet a ten vyplniť. A teda som tu pre vás. Beriem teraz, myslím, po Veľkej noci už výklady, čiže ono to vždycky tak vychádza. Aj teda, keď sú sviatky, že vlastne čaká sa približne 4 pracovné dni. To je pre tých, ktorých zaujíma, koľko sa čaká. Nemá zmysel pre mňa, proste, že by som vás nechala čakať mesiac alebo koľko. Snažím sa to robiť pre vás. No tak, aby to bolo akože znesiteľné, hej, ani ja by som nechcela čakať na nejakú službu mesiac. Proste, čiže mám to tak upratané, že teda približne 4 pracovné dni. Samozrejme, kedy, ktorý deň presne by bol výklad, sa dozviete, keď teda urobíte prevod, vtedy ja už si vás zapíšem a tam už akoby sme dohodnutí na 100%, hej. Ja razím takú teóriu, že teda už keď sa dohodneme, poviem príklad, že výklad bude v pondelok, tak naozaj sa snažím, aby bol v pondelok, lebo môžeme si tu hovoriť, že máme akoby energetický vzťah, ale ja nechcem s vami, nechcem akoby, ako to mám povedať, fungovať na takom princípe, že ja neviem, že proste keď sa zle vyspím, tak výklad nebude, lebo som sa zle vyspala, som sa zle nacítila. Viem, čo zvládnem, robím to roky. Jednoducho nemáme len energetický vzťah, ale ja mám aj záväzky voči vám a keď vám niečo slúbim, je to pre mňa dôležité proste vám to doručiť. A teda to som tým chcela aj povedať, že máme aj obchodný vzťah, ano? Čiže vlastne stále sme tuto v tejto realite, takže ja robím všetko preto, aby som dodržala to, čo vám slúbim, ale samozrejme dávam si to tak, že aby to bolo aj pre mňa splniteľné, áno, čiže viem si to akoby reálne zvážiť, či vám to viem dodať alebo nie, ale teda určite vždycky viete presne, ktorý deň to každý klient, klientka odo mňa dostane informáciu, výklad bude v nedeľu, alebo výklad bude v štvrtok, alebo no, už kedykoľvek, čiže viem vám to povedať, vždycky výklady väčšinou zasielam vo večerných hodinách, alebo v podvečer, nie večer úplne, ale tak podvečer, ale to vám tam tiež väčšinou napíšem, čiže vždycky sa vám snažím jasne, presne dať vedieť. Samozrejme, môže prísť výnimočná okolnosť aj v mojom živote, ale to by som vám dala zase dopredu. Vás upozorním, že teda posúva sa to o jeden deň, ale tiež som len človek, môže sa stať, ale drvivá väčšina vždycky odchádza na čas, lebo proste aj pre mňa je to dôležité. Proste, keď sa na tom dohodneme, viem, že na to čakáte, viem, že veľakrát riešime ťažké témy, čiže ja už cítim z vás, že čakáte na ten výklad. Veľakrát sa bojíte, čo vás teda upokojujem vždycky, že sa nemusíte ničoho báť. Vždycky, keď ja mám dilemu počas výkladu, vždycky vám vyťahnem aj radu kariet. Áno, nikdy neviem presne, akým smerom sa ten výklad zvrhne, ale proste
Pre mňa je veľmi dôležité nielen doručiť výklad na čas, ale doručiť ten výklad taký, aby proste sme tam videli to svetlo na konci tunela. Áno, akokoľvek tá situácia môže byť ťažká, vaša situácia, tak chcem vám tam dať vždy nejakú radu, nejakú nádej, niečo, kde ja viem už vycítiť, akým smerom, keď sa vydáte, tak to bude dobré. Áno, čiže toto. Viem, že robím s ľuďmi, s ľudskými osudmi, takže ja naozaj to neberiem na ľahkú váhu, absolútne nie. Ale teda to sú také dve veci, na ktorých si zakladám. Čiže aby ste dostali výklad na čas, ako slúbim. A teda druhé to, aby vlastne aj ten výklad, keď je napríklad, že vám hovorím niečo, čo nechcete počuť, tak aby ste odchádzali s takým pocitom, že dobrým, hej, vlastne takým, že nájdeme tam nejaké možno iné riešenie, nejakú nádej na niečo, lebo veľa z mojich klientiek veľakrát počulo z mojich úst, čo nechceli počuť, alebo čo proste si mysleli, že tak nie je, ale ako je statočné, lebo všetko bolo vždy dobre prijaté, alebo úplná tá väčšina toho. Tak, ďakujem krásne, som pozerám sa rozkecala, ale teda dnes uploadujem na YouTube a vydám, takže máte sa na čo tešiť. Ahojte.